Dobrý večer, priatelia. Vítam vás na technicko-informačnom webinári spoločnosti SkyWorld Community. Predtým, ako začneme, chcel by som vás požiadať, dajte mi spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť. Predpokladám, že vidieť je ma, áno, ale že či ma počuť, či je všetko v poriadku. Pajam, boráno, Anku Chválek, vítam, Moravu. Dobre, myslím si, že by to malo byť v poriadku. Aký bol váš deň dneska? Čo ste si splnili zo svojich plánov? Ja som mal, viete, štvrtky, stále hovorím, že sú pre mňa také busy. Toto je môj štvrtý meeting dneska. Po obede som mal hneď stretnutie s skupinou top expertov, s ktorými spoločne pripravujeme meetingy pre top expertov, že aj dneska bola účasť dosť mizerná. Po tomto meetingu som mal meeting s našimi lotyšskými kolegami. Potom od 6. od 18. hodiny do 20. hodiny som mal osobný tréning s mojim koučom. No a teraz štvrtý meeting ako webinár s vami, takže splnil som si tú kvótu, ktorú mám rozpísanú, alebo ten plán na každý štvrtok. Utorok som hovoril počas webinára, že som bol v Bratislave, po obede už keď začínala byť taká, som povedal, taká slávnostná atmosféra, alebo také napätie sa začalo v Bratislave zhromažďovať. Ja som si tak hovoril v duchu, a ostanem tu do večera, určite robím si fotografie, videá. Ale potom si hovorím však, Solár, máš večer webinár, máš zodpovednosť, musíš sa pripraviť. Nesmieš sklamať ľudí, lebo očakávajú, aspoň niektorí, že ten webinár bude. Mimochodom som dal inštrukciu, aby mi doplnili tie webináre na YouTube, ktoré mi tam chýbajú z poslednej doby. Tak som po obede prišiel domov, robil som si nejaké veci na počítači útorok a pripravil som sa na ten webinár. Viete, ono to nedá človeku, keď cíti v sebe nejakú tú zodpovednosť, keď cíti v sebe tú lojalitu alebo tú lojálnosť k spoločnosti a lepšie sa s tým žije, keď to máte v nejakom takom zautomatizovanom procese, že proste nemáte na výber. Mohol som ostať v tej Bratislave v útorok, žiadalo sa mi a nemal som možnosť toto vybrať, toto rozhodnutie. A toto možno niekedy chýba. A takisto ako viete sami, akú dobu prežívame, ja za každým hovorím, že zodpovednosť musí byť, lebo nikto nezoberie tú zodpovednosť za nás a nikto miesto nás neurobí tú našu stratégiu. Našu osobnú vlastnú stratégiu. Či už zameranú na biznis, či už zameranú na život, či už na rodinu a tak ďalej. Tú stratégiu si každý musí vytvoriť sám. No nastávajú časy, alebo príde doba, keď je potrebné tú stratégiu nejakým spôsobom korigovať, zmeniť a prispôsobiť sa tej novej dobe, pretože nemôžeme robiť tie isté veci, ktoré sme robili pred pol rokom. Nemôžeme takisto robiť ani tento biznis, ako sme boli zvyknutí v lani. Ja nemôžem cestovať z hľadiska firmy, nemôžeme robiť tie aktivity, ktoré sme robili v lani, nemôžeme ich dokončiť,
nemůžeme jít za svojimi partnermi, tak z toho důvodu samozřejmě některé věci meškají. No a musela se změnit jednak strategie firmy. Víte, že ještě začátkem roku tam byl rebranding, ten rebranding pokračuje a je prostě v holdingu, já o tom dneska budem hovorit a proč je to tak a proč je to potřebné urobiť, ako sa zmenila tá situácia ohľadne toho, že ako nás vníma svet, ako nás vníma tá odborná časť proste ľudstva, ako nás vnímajú vo svete. Čiže je potrebné zmeniť aj tú ideológiu, to nazeranie na tie skutočnosti, ktoré sa momentálně změnili ohledně vonkajších faktorů. To možno veľa lidí si neuvědomuje, že je potřebné prostě robiť jiné aktivity, je potřebné robiť ty aktivity inakším způsobem, aby ten biznis išiel. Veď přece nechceme nasledovať tie spoločnosti, ktoré zatvorili dvere. A som hovoril, pozrite si nejaké správy na internete, koľko spoločností aj v sieťovom marketingu alebo v multilevele nedokážu proste zásobovať svojich distribútorov. Samozrejme, že vznikajú aj nové spoločnosti, to je stále tak. Aj za zlej situácie sa biznis niekde rozvíja, niekde nerozvíja. A to je o tom, že ako boli tie spoločnosti nachystané na takúto situáciu, alebo ako rýchlo sa vedeli prispôsobiť, zmeniť stratégiu, zmeniť ideológiu. A určite si spomínate, že my sme napríklad ten rebranding začínali ešte predtým, ako koronavírus vypukol, tá pandémia. A že sa proste urobili možno niektoré chyby, ako koľko chýb sa robí teraz ohľadne tejto situácie s týmto COVID-19 vírusom, že? Takže ako o to viacej tá doba teraz žiada, aby sme o to viacej poznali svojich klientov. O to my sme zaviedli niektoré nástroje. Dokonca niektoré nástroje, ktoré zaviedla firma, ja som už v Lani skúšal robiť na Slovensku, v Českej republike. Budem o tom hovoriť v tej mojej prezentácii. Prečo niekde sa to uplatnilo a niekde sa to rozvíja a niekde nie. Opäť zmena postoja. Počúvam posledné týždne, lebo je taká diskusia ohľadne bonusov a tak ďalej. Nechcem do toho samozrejme ísť nejako hlboko, že však my sme urobili toto v Českej republike, bola kedy pred 3, 4, 5 rokmi a sorry, chlapci. Za to ste už boli raz zaplatení. Teraz sa žiada proste, aby sa priložilo i ruky k dielu, lebo vo viacerých sférach teraz sa rozhoduje o tom, ako tá firma bude fungovať na budúci rok. Čiže stále proste musíme vedieť ako čo. To neznamená, že keď ja už som v biznise 5 rokov a nemám koho osloviť, blbosť. Ja vám dokážem, že tu mám stovky a stovky vizitných kariet, na ktoré som ešte, k tým ľuďom som ešte vôbec nezavolal. A minule na webinári som hovoril, že proste aj popri tom, že je veľa roboty, čo sa robí v rámci firmy, tento rok mám vyššie 20 registrácií. A som určite jeden z najdlhších v tomto biznise zo všetkých z vás. Takže naozaj je potrebné veci posudzovať aj z tohto uhla. Hlavne teraz sa prejavujú tie veci, že je potrebné využívať naše silné stránky viac ako predtým.
Naozaj sa veľmi teraz oplatí spoliehať na silné stránky. Samozrejme, musíme o tých silných stránkach vedieť. Ja sa snažím proste aj v rámci mojich kompetencií proste robiť tak robotu, aby to malo výsledný efekt. A výsledný efekt pre mňa je to, že na základe toho, že si naplánujem veci, na každý týždeň mám urobený plán aktivít a snažím sa ten plán dodržovať. A keď sa mi to darí, tak je aj výsledný efekt taký, s ktorým som spokojný. Keď nemám naplánované aktivity a nerobím podľa tohto plánu, no tak ten výsledný efekt nebude taký, aby som s tým bol spokojný. Preto veľakrát aj nám je niekedy zaťažko odpovedať na niektoré otázky, na ktoré ani my nemáme odpovede. Lebo samozrejme, že aj v holdingu sa robia plány. Niekedy nie o všetkých plánoch sme my, ako členovia managementu Skyward Community informovaní. Ani o všetkých nemôžeme byť. Niektoré sú zakrytého charakteru, niektoré sa môžu opakovať, ale niektoré sa nemôžu a ani to nezazlievam vedeniu holdingu ani pánu Jurickému, lebo sami vidíte, v akom svete žijem. Čiže ten svet, žiaľ Bohu, veľa firiem, veľa nadnárodných spoločností má takú svoju ideológiu, ktorá sa už pomaličky prežíva, ale väčšina ešte veľkých nadnárodných spoločností má tú ideológiu, že zničiť konkurenciu, vyhrať za každú cenu, ísť za cieľmi aj cez mŕtvoly. Vidíte, ako sa tieto spoločnosti správajú k Afrike, vidíte, ako sa správajú niektorým štátom Ázie, vidíte, ako sa správajú u nás. Ale to nie sú len nadnárodné spoločnosti, to sú nadnárodné médiá. Vidíte, aká je situácia vo svete, že naozaj človek veľakrát otvára ústa, oči, že toto je naozaj pravda, no takýto svet žijeme. Že nenadarmo naši predkovia, starí rodičia hovorili, že za dobrotu náš obrot. Aj pán Junický skúsil, čo to je objektívne informovať v predstihu, že vieme, čo sa stalo v Indonézii, viem, čo sa stalo v Indii. A v iných štátoch, kde sme sa snažili o rovný konkurenčný boj. A on veľmi dobre vie, čo by nás čakalo aj v Spojených arabských emirátoch a inde vo svete. Takže všetko v rámci svojich možností. A mne tie informácie, ktoré za každým dostávame z holdingu, úplne stačia k tomu, aby som mohol normálne fungovať. Je veľmi ťažko hľadať informácie každý týždeň nejakého nového charakteru. No čo sa môže za týždeň udiať vo výstavbe Spojených arabských emirátov? Že tam zaarmujú o pár štvorcov viac, ako bolo minulý týždeň. Čo sa môže udiať? Však vidím, aká je zložitá situácia aj v Bielorusku. Nás by skôr malo hriať to, že veci postupne idú dopredu. Aj keď samozrejme pomalší, ako to bolo naplánované, však nikto neplánoval, aspoň z našich predstaviteľov, že vypukne koronavírusová pandémia a že v Bielorusku vypuknú povolebné protesty. Mimochodom, všimnite si situáciu v celej Európe, nielen Spojených štátov. Tam to má tú vlastnú príčinu. Ale pozrite sa na Európu. Španielsko, Taliansko, Nemecko, Dánsko, Česko, Slovensko. Takže nie je to také ľahké v tejto dobe spĺňať
všetky tie veci, ktoré boli naplánované, ale ja hovorím, že napriek tomu, aká tá situácia je, sme z mála firiem, ktoré idú za svojím, ktoré naplňajú svoje ciele a sme naozaj velice, by som povedal, z mála firiem, ktoré vedia, čo budú robiť do roku 2050. Takže z tohto hľadiska je potrebné uvažovať a robiť tie aktivity, robiť tie veci, ktoré sú osožné pre nás, z ktorých mám výhodu. A ja si myslím, že spoločnosť aj Skyward Community, aj Holding, presne vieme, čo máme robiť a presne vieme, že do toho cieľa prídeme. Možno o niečo neskôr, ako bolo naplánované, ale jednoznačne ten smer je daný a ideme dopredu. Z tohto hľadiska bolo veľmi významné ten Ecofest. Viete, ono vyše 30 tisíc ľudí ho sledovalo online. Môžeme si dať otázku, je to veľa alebo málo, keď proste hovoríme, že sme nejak v 190 krajinách alebo 180 krajinách, keď rátam krajiny ako krajiny. No ja nepovažujem otvorenú krajinu, kde máme 100 dolárov investícií. Nepočítam do tohto počtu proste 30 regiónov v Rusku. Že tých krajín, kde sú nejaké investície od 1000 dolárov, možno je 100. Z tohto hľadiska je proste, pozrite si ešte raz, alebo dvakrát, alebo trikrát radšej vystúpenie pána Junického. A to je tá orientačná mapa, kde ideme. Tamto on jasne povedal. Orientácia budúceho rozvoja. Veľmi jasne to bolo povedané. A nájdite si to video, to vystúpenie jeho počas Ecofestivalu. Veľa z toho sa dá pochopiť, len samozrejme, treba nad tým jeho vystúpením porozmýšľať. Poslednú dobu je veľa informácií o systéme fungovania, v úvodzovkách hovorím, lebo spoločnosti, myslím holdingu a vrátane aj našej spoločnosti. Opäť vyšlo nejaké nové video začiatkom tohto týždňa, kde proste opäť sú vyťahnuté nejaké staré veci z minulosti, ktoré sú spájané so Skywayom. Opäť sa proste vyzdvihuje nejaký podvod a to, že spoločnosť je to pyramída a tak ďalej. Bez toho, aby napríklad aj v tomto videu bolo seriózne odkomentované, odkomunikované, ako spoločnosť funguje. A týchto napádaní je čím ďalej, tým viac. Veď koniec koncov preto sa vytvorila aj tá skupina ľudí v holdingu, kde sú dvaja členovia zo Skyward Community, kde práve poukazujú na takéto veci a čistia ten internet, len samozrejme nie. Stále sa to dá urobiť a zbytočne sa rozširujú takéto polopravdy, klamstva o spoločnosti a všetko je to proste viazané na Skyway. Ja som už viacejkrát hovoril,
že je potrebné rozlišovať medzi projektom a veľmi jasne o tom hovoril aj pán Vladimír Maslov, kde opisoval a ja som niektoré tie jeho prezentácie, niektoré jeho tie výstupy prevzal a hovoril som, že je potrebné rozširovať a rozlišovať, čo je projekt, čo je Skyway. A viem, a hovoril som o tom, že to, ten rebranding a dosť často sme to objasňovali a dosť jasne sme o tom hovorili, že prečo naša spoločnosť musela zmeniť meno alebo názov Skyway Capital na Skyward Community, aj keď to SVCčko ostalo. Mimochodom, ten návrh vyšiel odo mňa. Ale a v tomto pokračuje aj holding. Aby konečne bolo jednoznačne jednak odlíšené a jednak, aby tá dehonestácia značky Skyway, ktorá, ako som hovoril a sme aj zdôrazňovali, že je patentovaná pánom Junickým, aby sa tá technológia, projekt jednoznačne odlíši. A holding zavádza pojem UST, keď sme boli pred rokmi na Slovenskej technickej univerzite, a tam je to STU. Na chodbe je tá skratka napísaná STU a tam je, že Slovenská technická univerzita. A vtedy sme to vnímali tak, že strunný je technológie Junický, čiže STU, že? A ponovom sa to tá organizácia alebo holding nazýva Junický String Technologies. To je v rámci rebrandingu materskej spoločnosti, aby naozaj nebolo tak, že proste všetko zlé, čo sa urobilo, alebo všetko zlé, čo je spájané so závodom, respektíve s holdingom, tak to je v Skyway. Aby sa to konečne už utialo, aby v tom bolo jasné, že ten materská spoločnosť je Unický String Technologies, UST. Aby proste, ktorý sa urobil kvôli tomu, ten rebranding sa urobil kvôli tomu, aby nebola asociácia len s projektom Skyway. Po ruskej Unický String Technologies, to je zaostrunie technológie, preklad uzavretá akciová spoločnosť strunové technológie. Na Skyway je obchodný názov, som hovoril Skyway, spojenie týchto dvoch slov je patentované, je obchodný názov jedného z produktov Unický String Technologies. Holding má viacero produktov, viacero projektov a jeden z tých projektov a jeden z tých produktov je Skyway. To sú strunné technológie. Čiže táto spoločnosť, Unický String Technologies, alebo ZAO, strunné technológie, po rusky, ako som hovoril, uzavretá akciová spoločnosť strunové technológie, ona vyvíja, projektuje, vytvára dopravné a infraštruktúrne technológie. A samozrejme aj iné. Sú aj iné smery rozvoja. Čiže ešte raz opakujem, Skyway je jednou z oblastí Unický String Technologies, už začneme s týmto spojením, s týmto názvom proste narábať. No a toto vlastne financujeme. Túto oblasť Skyway financujeme.
A preto je, odporúčam, samozrejme, že se stále kontrolujte prostě zdroje na stránkach RSV alebo unicky.com alebo na našich stránkach SkyWorld Community, tam jsou oficiální informace. Narábajte s týmito oficiálnymi informáciami. No a nie je potrebné zamieňať ten produkt alebo ten projekt Skyway a spoločnosť Unity String Technology. Myslím, že je to už momentálne jasné. Mňa veľmi zaujala správa z centra certifikát. Viete, že tu mám ako link, nie že link, ale keď kliknete na to, to sú živé linky, kde naozaj stojí za to si prečítať aj túto správu a tu máte možnosť vidieť, lebo takáto správa vám dá fakty. To sú zbytočné otázky. No a ako je teraz v šarži? Čo sa teraz v šarži robí? Máme správu z centra, máme správu zo zástupcov aj spoločnosti, ktorá robí výstavbu. Je tam v tejto správe vysvetlené, ako to všetko bude prebiehať v blízkej budúcnosti. Máme tam nejaké fotografie. Vidíte, že je to nádherné dielo. Takže takéto dielo, ako tu vidíte, toto je ten ekodom. Toto je tá 2,5-kilometrová trasa, ktorá momentálne sa stavia. Že je tu spousta ďalších objektov. A tuto vzadu tu nepatrí spoločnosti Skyway alebo Unity String Technologies. Bude spousta, spousta firiem. A tu na tomto dolnom obrázku vidíte, mali ste možnosť vidieť videá. Proste to sú veci, ktoré sa budujú za pochodu, jedno za druhým. Takže ono ako jednoznačne výstavba napreduje. A z tohto hľadiska, že už tam je naozaj čo to vidieť, sme dostali nejaké žiadosti alebo otázky, či je možnosť vidieť, odletieť. No, momentálne tých možností odletieť do Dubaja nie je. Aspoň neviem o tých možnostiach, lebo my sa snažíme vybavovať už cestu alebo let do Vietnamu viac ako 2 mesiace. Nejak sa nám to nedarí, ale určite, keď tá možnosť príde, Sulík poradí, áno, jasné, on tam bol. Keď tá možnosť príde, tak dáme, proste dosiahneme nejaký, ja osobne som o tom presvedčený, nejaký dohovor s pánom Vinickým, ale samozrejme, že musia to byť také návštevy, ktoré aj niečo prinesú. Proste určite tam teraz nebudú prerušovať prácu kvôli tomu, že tam príde solár s nejakými dvomi investormi, ja neviem, zo Slovenska len tak sa kúknúť. Lebo tam platí výnimočný režim. Ďalej by som vám dával do pozornosti správu pána Oleka Zareckého, to je tiež je to možnosť pozrieť na YouTube kanály. A vy sa tam máte možnosť dozvedieť veľa, veľa nových informácií. Čo ide, aká výstavba, ktorá výstavba tam teraz prebieha, koľko tratí je už postavených a tak ďalej. Čiže je potrebné sledovať tieto veci, lebo potom vám budú jasné tie veci, na ktoré sa možno niekedy pýtajú tí vaši spolupracovníci. Viete, že keď mal pán Junický ten príhovor, tak hovoril, že trať je pripravená, tých 400 metrov, aby si panovník Šarže mohol vyskúšať studnovú dopravu a verte mi, že keď sa dokončí aj táto 2-kilometrová trasa, tak tam tých návštev bude habadej.
A nehovoriac o tom, keď sa spustí transport na tej 100-kilometrovej trati. Čiže, ale aj tu sa vy môžete sami utvrdzovať v tom, že aj napriek tej karanténe a pandémie, že výstavba napreduje a robia sa certifikačné veci a všetko to slúži k tomu, aby sa čím skorej mohlo pristúpiť k adresným projektom. Máme dokončenú prvú linku, teraz sa robia posledné. Viete, že od októbra už tam sa testuje Unicar, štvormiestný, že v tomto čase sa už dokončujú aj tie stanice zvonka, znútra a tak ďalej, aby to nejakým spôsobom tak vyzeralo. Hovoril o tom pán Zarecký, čo je vlastne výkonným riaditeľom Skyway Greentech. Vieme, že spoločnosť má založenú firmu v Spojených arabských emirátoch Skyway Greentech. A pán Zarecký je výkonný riaditeľ, čiže je to človek, ktorý asi vie, čo hovorí. A jasne nám hovorí, že tá prvá linka je dokončená. Tam vidieť, že sú nainštalované piliere druhej linky, že sú hotové. Teraz sa čaká na kolejnice, aby sa mohli montovať. Pracuje sa na dokončení infraštruktúry. Robia sa spätné zasypávania komunikačných vedení. A potom samozrejme bude to pokračovať s výsadbou. Teraz sa začala, vieme, že aj v ekotechnoparku Marinej Gorke sa dokončuje výstavba dopravného systému pre prepravu kontajnerov a tuto sa v Šarži začala stavať tá najnovšia trať, tých 100 kilometrov. Ste mali možnosť vidieť videá aj na YouTube, aj na Facebooku, aj na našej stránke, ako sa betonujú tie základy týchto podpier, ktoré budú vzdialené od seba 288 metrov, čiže skoro 300 metrov vzdialenosť medzi týmito piliermi. A predstavte si, že 40-50 tonové kontajnery sa budú prevážať. Čiže ako sami ste mohli vidieť v tých videách, že koľko štvorcov, v akej hĺbke sú tie základy tých pilierov uložené. Piesok. Tam kopete, tu máte len piesok. Pred 2 týždňami bola návšteva delegácie, boli v tom ekodome, bola tam delegácia vlády zo Šarže, vysokí úradníci z ministerstva mestského plánovania a dopravy prejavili veľký záujem. Proste oni sú nadšení s touto dopravou a naozaj tam vznikla požiadavka na urýchlenú dostavbu tej štvrtej linky, na ktorej sa potom predvedie doprava alebo transport morských kontajnerov a samozrejme tým pádom aj iné nákladné dopravy, pretože o túto technológiu, o tento dopravný systém je najväčší záujem. Videl som dokument z Dubaja o preprave tých kontajnerov, ktoré sa tam vykladajú v tom prístave, no ako to je horor. Čiže oni naozaj čakajú na to riešenie, ako tie kontajnery z tých veľkých námorných nákladných lodí čím rýchlejšie roznosiť tam, kde je to potrebné. Certifikácia beží na tej prvej linke, na tom štvormiestnom Unicare.
No, teraz sa tlačí na to, aby čím skorej táto výstavba tých, alebo preprava tých morských kontajnerov, aby sa dokončila. Samozrejme, že stále je to najväčšia otázka, lebo taká vážnejšia otázka je o financovaní. Tak preto nevracajme sa už do budúcnosti, kto čo kedy bola, kedy urobí. Dôležité je, čo urobíme teraz v súčasnosti. Teraz naozaj je to otázka financování, ako budú tie financie prichádzať do spoločnosti. A je to otázka aj z časového hľadiska, lebo že konkurenti vo svete nespia a my musíme tlačiť aj tie certifikačné procesy. Viete, že niektoré technológie sa začali certifikovať aj podľa európskych noriem. To sú tie, ktorými sa ráta pre európsky trh. A určite nájdeme riešenie aj k tomu, čo som už hovoril, že sú tri varianty aj na tú výstavbu vysokorýchlostnej dopravy. Ja som informoval aj v minulých webinároch, že tie dohovory aj v Bielorusku sú v takom štádiu, že pred podpísaním zmluvy. Len viete, ako to je s podpísaním zmluvy? Keď sa povie, že tie dohovory sú už v takom bode, že by sa mala podpísať zmluva, tak to neznamená, že už zajtra sa podpíše zmluva a pozajtra sa začne budovať základy. Alebo kúpať základy. V žiadnom prípade, ale že to je na dobrej ceste, že sa ušetria milióny. Asi trúfne povedať, že 10 desiatky miliónov, keby sa tá vysokorýchlostná doprava vybudovala v Bielorusku alebo v niektorej iných krajín v rámci Európy, čo som hovoril, že sú tie tri scenáre, tri možnosti. Tá prvá možnosť, ktorá bola kedy zanikla, alebo vyzeralo tak, že sa nebude môcť zrealizovať v Bielorusku, keď ministerstvo nesúhlasilo, aby bola predĺžená tá trasa, ktorá je 800 metrov vybudované v technoparku. A už keď sa našlo riešenie, že by sa takáto trasa mohla vybudovať v Abu Dhabi, kde spoločnosť má pridelené požadovanú tú oblasť tam, na tých 22-kilometrovú dĺžku tej trate. Tak keď predstavitelia Bieloruska videli, že aký pokrok sa dosiahol v Spojených arabských emirátoch, tak sami prišli, požiadali generálneho konštruktéra, či by sa dalo rokovať, opäť rokovať, že našli nejaký spôsob, že majú nejaký návrh, kde by sa tá vysokorýchlostná trasa dala vybudovať tam v blízkosti ako technoparku. Na tretia možnosť, nakoľko všetky európske štáty, všetky európske krajiny by mali získať finančnú výpomoc, opäť nejakých úvodzovkách, lebo vidíte, aká tá situácia, ako sa mení zo dňa na deň situácia, že momentálne je Európsky parlament alebo Európska únia zablokovaná vetom z maďarskej strany, kde aj z Polska, a dokonca už aj Slovinsko sa postavilo na stranu Maďarska, že sa odmietajú proste podpísať niektoré ustanovenia tej zmluvy, na základe ktorých by európske krajiny dostali tieto peniaze z Európskej únie. Samozrejme, nebudeme zachádzať do politiky, ale
pokiaľ tam nepríde k dohovoru, nejakému kompromisu, alebo proste keď neustúpi jedna alebo druhá strana, tak tie peniaze nepôjdu z Európskej centrálnej banky. Čiže vidíte, že ako všetko do seba zapadá, že sú pripravené tri varianty, a som o tom presvedčený, že určite jeden z týchto variantov sa bude dať zrealizovať, dali by sa realizovať dva varianty. Lebo v Abu Dhabi máme otvorenú cestu na výstavbu, lenže tam je to násobne drahšie. Už má firma skúsenosť, koľko stojí vybudovanie len tých kotviacích pilierov v takýchto podmienkach, aké sú Spojených arabských emirátov. Kde niekoľkokrát sú väčšie náklady len s ukotvením. Niekoľkokrát sú väčšie náklady na špeciálne úpravy technológie. Lebo je tá vysoká vlhkosť, je tam sol, sú tam búrky púš pieskové a tak ďalej. Čiže to je všetko naviac. Koľko investícií by bolo potrebné naviac, aby sa tá 22-kilometrová vysokorýchlostná trasa postavila v Abu Dhabi v porovnaní, že by sa taká istá trasa postavila napríklad v tom Bírusu. Ale musíme to veľmi rýchlo vyriešiť, lebo konkurencia nespí. A to, keď sú otázky ohľadne, kedy už začneme stavať tú 15-kilometrovú trasu, ja som dnes videl na Facebooku oznám z dubajských novín, to sú dubajské noviny, kde sa píše o Skypon. Takže všetko žije, všetko je tak, ako sme hovorili. Proste projekt je odsúhlasený. Neviem presne teraz, či sa dotiahli výberové konania, ale ten projekt je odsúhlasený. Verejne bol propagovaný vo verejných vládnych médiách. Takže žiadna panika, proste všetko ide vlastnou cestou. Vidíte. Futuristic Skypunk projekt. Takže ako, není o čom. Všetko bude, všetko bude. To, čo som spomínal, že a hlavne pánovi Junickému záleží na tom, aby sa usporili veci, koľko začínajú preteky proste svetovom inovatívnom dopravnom odvetví. Prečítajte si správu na CNN z 8. novembra. Čo sa tam píše o Hyperloope? Proste, že k dnešnému dňu, to je z tej správy, kde sa píše, že Hyperloop, významný smer, ktorý si vyžaduje dodržiavanie bezpečnostných predpisov a všetkých rozpočtov, ak by sa dačo stalo vnútri trubice alebo vo vozidle, následky budú katastrofálne. Ale sa píše tiež, dnešnému dňu spoločnosť pritiahla 358 miliónov dolárov. Počuli ste niekde kritiku o Hyperloope, že je to pyramída. Ten sa financuje, tá technológia, takisto ako technológia našej spoločnosti. A ďalej sa píše, že to znamená, že kapitalizácia je takmer 0,5 miliárd dolárov. V roku 2017 získala spoločnosť 135 miliónov dolárov investícií. Pre našu spoločnosť taká investícia 135 miliónov dolárov by značne pomohla vybudovať celú vysokorýchlostnú dopravu. A nie len, myslím, tam nejakých 400 metrov postavili, nevadia, alebo kde
v poušti. A zajímavé, že obě společnosti se začaly, jako naša společnost a Hyperloop, začaly rozvíjet v roku 2014. Takže ty technologie jsou diametrálně odlišné. Mohli jste počuť od pana Junického v prejave, že kolko investicí bylo urobeno. Kdyby jsme my tuto mali 135 milionů dolarů, tak za 3-4 měsíce firma je schopná postavit vysokorychlostní dopravu. Vo Virginii je tato trubica postavená. A certifikácia tohto modelu alebo tohto systému ohledně Hyperloopu sa plánuje v roku 2025-2026. 5-6 rokov. Ale do tej doby spustu kilometrov budeme mať postavený. My už budeme mať dokončených spustu adresných projektov. Čiže to je ten rozdiel, že aj, ako aj pán Julický povedal, že de facto s podfinancovaním sme dosiahli o mnoho viacej ako hoci ktorá konkurenčná firma, ktorá má nejakú inovatívnu dopravnú technológiu. Nehovoriac o tom, že pán Junický vyvinul koncepciu hyperrýchlostnej trate pred viac ako 35 rokmi. Viete, ono to je niekedy nepochopiteľné, alebo ja už neviem, ako sa mám vyjadriť. Ja som vám ukazoval aj útorok počas prezentácie, že v roku 1904 v Bratislave ve Špurku, v Ožoni, už bola predstava dopravného systému druhej úrovni. Veľmi podobná k tomu, čo 1914 maloval ten ruský maliar. A je veľmi podobná práve k technológii spoločnosti Unický String Technologies. Je v tom proste, ja neviem, ten osud, alebo že naozaj takáto technológia bola predurčená, aby zachránila ľudstvo. Čiže je potrebné rozmýšľať aj v týchto intenciách a naozaj držať sa faktov veľakrát. A tie fakty sú jasné. Proste, keď ideme cez tie fakty, že technológia je hotová, že väčšia časť technológie je ocertifikovaná, že spoločnosť už od roku 2016 sa pravidelne zúčastňuje najväčších svetových výstav. Od Pekingu, cez Singapur, cez Dili, Moskva, Dubaj, Berlín a tak ďalej a tak ďalej. Tá odborná verejnosť nás vníma, sleduje, že Unický String Technology zamestná viac ako 1000 inžinierov. Že ide o obrovský mozgový tras. A ja som o tom presvedčený, že keď naozaj bude dostatočné financovanie, že nič nás nemôže zastaviť, spustiť a začať výstavbu aj toho hyperrýchlostného dopravného systému.
No a potom príde k tomu. Osobne si viem predstaviť a som o tom aj presvedčený, že keď sa vybuduje ten vysokorýchlostný dopravný systém, nie hyper, len vysokorýchlostný, 500 km za 600 km za hodinu, že firma absolútne nebude mať problém s financovaním. Ale absolútne nebude mať problém s financovaním. Skôr bude mať problém, ako uspokojiť. Ako uspokojiť požiadav. Preto, ako je potrebné vnímať tú realitu, že my nezostavujeme blinček na kávu. Z tohto hľadiska je potrebné byť trochu aj trpezlivý. Z tohto hľadiska je potrebné si uvedomiť, že v akom projekte vlastne sme účastní. Samozrejme, že je potrebné vedieť hlavne tie fakty, že máme 14 druhov koľajových vozidiel, že viaceré z nich sú ocertifikované v Bielorusku, že beží certifikácia v Šarži, že beží certifikácia podľa európskych noriem a tak ďalej. Takže zhruba takto o tých aktivitách. Teraz sa vrátim k tomu, čo som hovoril o tej zmene stratégie alebo zmene ideológie a prispôsobeniu sa novým možnostiam, systém nadoborec. Ja som o ňom už hovoril viackrát. Je to vlastne to, čo sme skúšali na Slovensku ešte v lani od novembra, kde som dal možnosť asi piatim expertom na základe zmluvy s jednou marketingovou spoločnosťou, ktorú som sám vyfinancoval, a neboli to malé peniaze, ktorá nám dodávala kontakty na základe reklam, na základe videa, ktoré bolo uvernené na Facebooku, tam sa prihlasovali ľudia a keď sa niekto prihlásil, tak a musel napísať svoju mailovú adresu a telefónne číslo. Takto som získaval kontakt. Tie kontakty som poskytoval týmto, najprv to boli traja, potom štyria, potom piatim kolegom, ktorí mali za úlohu obvolať tých ľudí, pozvať na webinár, stretnúť sa s nimi a tak ďalej. Ešte tedy tie stretnutia osobné mohli byť do marca prakticky. A potom, že to je možnosť získavania nových kontaktov, len samozrejme, tam potrebné vedieť, čo hovoriť, ako pozvať toho človeka. Všetky tie veci, ktoré som prednášal a prednášam na duplikácii. To nie len zo srandy. No, dobre, na Slovensku sa to nejakým spôsobom neujalo. Ale v iných krajinách áno. Kyrgyzsko napríklad, ktoré malo 2000-ové objemy investícií, minulý mesiac 70 tisíc. Pojalo sa to v Nigérii, pojalo sa to v niektorých postsovietských krajinách. Samozrejme, že aj ten systém trochu sa teraz mení, do systému Ladoborec. Momentálne je tam pre záujemcu vstup $80 a potom ten systém automaticky mu bude generovať nové kontakty. To, čo som robil na Slovensku, to bolo zdarma pre tých ľudí, pre tých mojich kolegov, ktorým som dával tie kontakty. Tu je proste potrebné zaplatiť $80 za účet AMOCRM, ktorý samozrejme potom vám zostáva. No a
Musíte ale pracovať s kontaktami a speněžit svoje podnikanie v různých krajinách. To jsou možnosti, keď někdy zaznívají připomínky, že veď já jsem už oslovil všetkých mojich známých okolo seba. Čo samozřejmě já neverím, lebo taká situace nikdy nebyla, nikdy nebude, že oslovím každého, kdo je okolo mě, ale budíš. Možno, že niektorí fakt oslovili každého. Ale tu je možnost prostě vyplnit formulář žádosti o účasti v programe a ovládat, já nevím, francouzštinu, ruštinu, angličtinu, nějaký exotický jazyk, bengálčina je velmi žádaná. Takýmto způsobem se rozběhla Indie. A Indie každý měsíc rapidně narastá investice. Ale samozřejmě, to je potřebné se zdvihnout a robit tu práci. Věnovat se tomu 4-5 hodin denně, potom to má vlastní efekt. Vědět, jak telefonovat, vědět, co hovorit do telefonu, vědět, na jaké médium pozvat toho člověka, vědět se s ním porozprávat, vědět, urobit dobrou prezentaci. To je ta duplikácia. Čiže můžete si odfotit, já vám můžu poslat, to bude mít záujem, ty linky, konec koncov, keď si otvoríte zprávy, aj tam to můžete nájsť. Takže komu se nebrání v obchode aj iných štátov. To, čo jsem aj minule hovoril, že robte lokálně, rozmýšľajte globálně. Koho mám, kde? Koho můžem oslovit? Já nevím. V Južné Amerike. V jiné části Evropy. V Ázii. Možno můj známý tam má nějakého známého. Nikdy nevíte, co z takého známého, mojho známého může být. Připomínám, že ještě možnost objednat značkové darčeky. Víte, že já mám ještě aj tu v skrini, okrem kancelárií, čo mám aj staré pera, ještě s logom Skyway Capital. Teraz je možnost objednat s novým logom Sky World Community nějaké pera, tašky, nějaké jiné věci, a můžete to udělat cez osobný kabinet. Tam jsou informace o těch vianočních a novoročních soupravách, můžete si udělat objednávku, klikněte na stránku obchodu v osobnom kabinete, abyste byli přichystaní na rok 2021 s správnými perami, které klidně potom můžete ukazovat svým partnerům. Teraz vyšly nové ceny, že také jedno pero velmi exkluzívne $2. Takže toto můžete vidět, toto je v tom jednom balíku. Choďte do těch zpráv a prostě objednajte si. Presedná společnost vám to pošle zdarma. Priamo na tú adresu, ktorú si napíše do objednávky. Chcel by som sa poďakovať za zbierku a zároveň pripomenúť, že ešte stále je zbierka pre našich priateľov z Vietnamu. Viete dobre, že Vietnam bol v poslednej dobe postihnutý niekoľkými vážnymi hurikánmi, že veľa ľudí prišlo o život. Veľa ľudí prišlo naozaj o celý svoj majetok. A už máme informácie, že medzi nimi sú aj niektorí naši kolegovia, investori. Ja sa v prvom rade chcem poďakovať, lebo dneska som pozeral na tú zbierku, je tam už $6,000. Nezabúdajte, do konca mesiaca je možnosť ešte prispieť. Ukážeme proste, že sme tým, že sme komunita, že vieme prijaviť aj proste súcit a vieme takýmto spôsobom
podporiť, keď je potrebné niekoho alebo niektorých, ktorí sú momentálne núdzi. Veľmi dobre vieme, že čo robí Vietnam pre firmu, však investície sú z Vietnamu, tak ukážeme, proste, že sme lojálni k týmto veciam, kolegiálni a držíme spolu. Záverom ešte chcem zdôrazniť tie možnosti, ešte stále platí a ponuka na tú investíciu $5,000 s diskontom 1:100, kde máte možnosť získať hologram. Konec koncov na svojich stránkach, na svojich kabinetoch alebo vo svojich kabinetoch si môžete pozrieť, koľko ľudí už investovalo s týmto diskontom a už majú svoje hologramy. To neznamená, že je to celkový počet, lebo pre tých našich kolegov, ktorí to robia s splátkovým systémom, tak ten hologram sa vyrobí, až keď sa zaplatí posledná splátka. Takže to je len časť tých ľudí, ktorí zaplatili jednorázovo tú 5-tisícovú investíciu. Od 1. decembra to už bude 10-tisícová investícia s diskontom 1:100, takže využite to. Myslím si, že tí z vás, ktorí naozaj robia so srdcom tú prácu, že tam nie je problém tých $100 mesačne zainvestovať a robiť túto investíciu na splátky. Bola otázka ohľadne tokenov. Ohľadne tokenov nemám, žiaľ Bohu, teraz najnovšiu informáciu, čo sa deje, ako sa deje, čo sa udialo, čo sa neudialo. Určite, keď, ako som už hovoril, aj útorok myslím, keď budem mať možnosť mať meeting s pánom Junickým a s pani Nadeždou Kosarevou, tak sa budeme na to pýtať a samozrejme, ako náhle budeme mať informácie, tak vás budem informovať. Toľko toho z dnešného webinára. Ja som sa snažil pozbierať tie informácie, aby to bolo trošku aj kompatibilné, aby som povedal aj inými slovami už možno väčšinu z toho, čo som aj predtým hovoril. Pevne verím, že budú tam aj nejaké nové informácie. Pokiaľ sú nejaké otázky, dajte mi ich do chatu. A budem vedieť, tak samozrejme odpoviem. Pokiaľ nie sú otázky, tak ja by som uzatvoril tento dnešný webinár. Chcel by som vám poďakovať za účasť. Dneska je celkom slušná účasť, 52 ľudí. Ďakujem vám za to. Na budúci týždeň pozvite aj svojich známych priateľov. Prajem vám dnes ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Dávajte si pozor na seba, starajte sa o svoje rodiny. Dávajte pozor na svoje zdravie, sledujte situáciu, čo sa deje samozrejme vo svete. Ako som hovoril, nieraz všetko so všetkým súvisí, čiže naozaj aj tá situácia súvisí aj s našou firmou, s naším projektom. Buďte vnímateľní, dávajte pozor na seba, majte sa dobre, dobrú noc.